Pozdĺž cesty, ktorá sa z Bratislavy tiahne k mestám pod svahmi Malých Karpát, vznikla pred 100 rokmi zaujímavá ulica. Nezačal ju tvoriť klasický dvojrad domov a domcov, ale ešte aj dnes sa popri ceste vinie fasáda fabriky, ochranný múr vedľa koľají, sklady a domy. Už tretie desaťročie naberá ulica Februárového víťazstva nový vzhľad. Zasahuje do nej premyslene socialistický architekt i urbanista. Čo však vedia o nej, o pôvode jej mena občania, mladší ako jej názov? Tak ja som ešte na svete nebola, keď sa odohrávali februárové udalosti, ale myslím si, že táto ulica je pomenovaná na počesť februárového víťazstva. Ja si myslím, že takéto veľké udalosti a takéto názvy sa dávajú len tým najväčším uliciam. Takisto aj naša ulica dostala zrejme názov februárového víťazstva podľa tejto udalosti. Aj na počesť, aj pre svoj rozmer i vzhľad, ale predovšetkým kvôli vlastnej histórii, ktorá ju pre tento názov priam predurčila, nesie jedna z bratislavských magistrál meno o dvoch slovách, spájajúcich víťazstvo a február. Čo všetko sa neudialo na tejto starej fabrickej ulici? Sotva dejinným riečišťom pretiekla posledná vlna spontánnej očisty vládneho aparátu, štátnych úradov a inštitúcií, strana sa nehatene upriamila na úlohu najvážnejšiu. Zlepšiť pracovné podmienky a navzostup výroby. Chcela dohnať 100 rokov zaostávania priemyselného vývoja a čo najskôr dať aj robotníckej ulici peknejšiu tvár. Zaslúžila sa o ňu. A zaslúžila si aj nový názov, novú, hrdú vizitku, Vavrín nového mena. A s ním, pravdaže, právo. Víťazstvo februára pripomínať na jeho plodoch, na výsledkoch 5-ročníc, na svojich vynovených múroch, na veľkých oblokoch do šťastného sveta. Čím dnes žije naša februárka, ako jej prosto vraví bratislavský občan? Idylou priestranných sídlisk, ktoré do nej od severu ústia, a či reťazcom zapriahnutých nákladných súprav, vôňou chleba i čokolád. Ulica, ktorá má už vyše 100 liet a desiatky rokov od svojho znovuzrodenia, naozaj nie je nejaký bulvár, nezvádza k dlhým prechádzkam, nenúka na každom kroku útulné zátišia. Je to skôr riečište dejín, z ktorého čosi vyplavila každá ich vlna a čosi staré zmietol každý dejinný príval. Domy konča bývalých viníc možno poľahky na prstoch zrátať, no ťažko celkový počet nových bytov, ktoré spája s centrom februárka. Dve stredné školy zaplňa učenlivý dorast a medzi múrmi mladej gardy prežíva svoje vysokoškolské roky už nová generácia. Tu popri starej ceste vedľa sa ťahal rad kupeckých vozov, štrngali grajciare premietnika. Duch vedy driemal v starých múroch za hradbami mesta. Pri hradskej ceste stála tak ešte kováčská vyhňa,
Život sa veľmi neponáhľal. Je naozaj zaujímavá táto ulica. Rezonuje v nej neprestajne najživšia ľudská činnosť.